Poďme bližšie preskúmať, ako je to s umocňovaním jednotky a mínus jednotky. Napríklad 1 na 8 to je ako 8 jednotiek vynásobených medzi sebou. Tak teda 1 krát 1 je 1, krát 1 je 1 a krát 1 je zase 1 a tak ďalej. Je úplne jedno, koľkokrát jednotku medzi sebou vynásobíme. Výsledok bude vždy 1. Rovnako tak, keď sa pozrieme na číslo 1 na 0, tak je to ako jednotku vynásobiť 0 krát jednotkou. A vtedy dostaneme len jednu samotnú jednotku a možno si pripomenieme tú definíciu z minulého videa, že každé číslo umocnené na 0 okrem 0 sa rovná 1. Teraz prejdeme na umocňovanie mínus jednotky. To bude trochu zložitejšie. Poďme sa na to pozrieť. Začneme mínus 1 na 0. A to už vieme, ako v predchádzajúcom prípade, že každé číslo na 0 okrem tej 0 bude sa rovnať 1. Ďalšie bude mínus 1 na 1. To znamená, že mínus jednotku len prepíšeme. Pretože čokoľvek umocnené na prvú, ostáva tým istým číslom. Čiže výsledok bude mínus 1. Poďme ďalej na mínus 1 na druhú. Vieme, že v súčine nám príde 1 mínus jednotka a ako to dopadne? Mínus 1 krát mínus 1 to je plus 1 minus krát minus dáva plus. Výsledok je teda plus 1. Minus 1 na 3 to je súčin troch minus jednotiek. No už vieme, že minus 1 krát minus 1 je plus 1. A keď pridáme ešte jednu minus jednotku, tak dostaneme 1 krát minus 1. A to je minus 1. Možno už zase vidíte nejaký vzorec alebo nejaké pravidlo. A to je také, že keď mínus jednotku umocníme na párne číslo alebo párnu mocninu, tak vychádza plus 1. A ak je mocnina nepárna, teda mínus 1 na nepárnu mocninu, vychádza výsledok mínus 1. Tak my si to ešte ukážeme na párnej štvrtej mocnine, Malo by to teda výjsť plus 1, mínus 1 na 4, to je súčin 4 mínus jednotiek a priebežné výsledky sú mínus 1 krát mínus 1 je plus 1, plus 1 krát mínus 1 je mínus 1 a mínus 1 krát mínus 1 je plus 1. Vidíme teda, že ako postupne mocnina rastie. Znamienka sa nám striedajú, párne mocniny vychádzajú plus 1 a nepárne mocniny minus 1. Toto nám umožní veľmi rýchlo vypočítať aj veľmi vysoké mocniny jednotky alebo minus jednotky. Vezmime si napríklad 1 umocnené na milión. Pre plus jednotku vieme, že nám mocnine nezáleží Plus 1 na čokoľvek je stále plus 1. Zložitejšie je to s mínus jednotkou. Mínus 1 umocnené na milión. Koľko to bude? Záleží na tom, či je milión párne alebo nepárne číslo. Vzhľadom tomu, že končí nulou, tak vieme, že je párne a to znamená že mínus 1 umocnené na milión to bude plus 1. Naopak, mínus 1 umocnené na 999 999 to bude mínus 1, pretože 999 999 je nepárne číslo. Umocňujeme na nepárnu mocninu a preto je výsledok mínus 1.